prvý deň, kedy sme sa stretli. Rok 2014, Slovakia Ring. Dvanásťhodinová služba. Čiže 12 hodín na slnku, v krabiciach plechových, v sanitkách, kde si proste nevedel, čo máš robiť. Tých 12 hodín trvalo ako 40 hodín. A zrazu prišiel deň, kedy sme sa tam stretli. To sme akurát slúžili na pitline, kde vlastne všetky auta... Áno, kde je najväčší hrbot všetkého. Najkratších 12 hodín v mojom živote. No za tých 12 hodín sme prebrali asi celý život, aj keď sme sa videli práve prvýkrát. Ani sa mi nechcelo ísť domov. Hovorím si, že taká šupa, že takto chcem slúžiť aj ďalšie služby s ňou. No a potom sme sa stretávali sporadicky na rôznych akciách, kde do deň vošlo to, že každú akciu sme museli slúžiť s marlenkovými guličkami. Áno, tam sa striedali. Áno, kupovaní. Kto kedy kúpi. No a ten deň, kedy sme sa dali naozaj dokopy, je 21. októbra 2016. Bolo to potom veľmi rýchle, lebo presne 2 mesiace na to, 21. decembra, sme sa spolu nasťahovali. No a naše prvé bývanie sa viaže ku Drotárskej. Ideálny byt, trojizbový. Charakter pôvodného stavu, čo bolo úplne pôvodný stav, dokonca horší ako pôvodný stav. My sme za 2 mesiace stihli spolu chodiť, oznámiť to našim rodičom, opraviť tento byt a nasťahovať sa. Toto bolo dosť typické pre teba. Áno, všetko, čo sme nakúpili, tak bolo väčšinou spojené s nejakou srandou a väčšinou som ťa obalila do baliaceho materiálu. A prvé Vianoce teda boli... Tu sme spolu bývali 3 dni. Áno. No, ty si kúpil príliš veľký stromček. Stromček bol akurát. Nie, príliš veľký, dohoda bola, že má byť maličký, symbolický. A ty si kúpil stromček, ktorý mal 2 metre, takže sme museli 24.12. ráno ešte nabehnúť do obchodu a kúpiť ozdoby, lebo by sme tam nemali ani čo dať na ten stromček. No a okrem toho sme samozrejme zažili strašne veľa zážitkov rôznych od všelijakých chát, výletov a strašne veľa srandy sme zažili. Ako napríklad moja posledná služba na záchranke, kde som sa nezmestil so sanitkou. Áno, po 14 rokoch praxe a jazdenia na centrálne príjemní som zistil, že sa naozaj nezmestím tam. A výsledkom bolo teda odstranenie majaku. Áno, takej malej podstatnej časti sanitky. Proste majaky nevydržali. No ale tam začala tvoja kariéra, ktorej sa venuješ dodnes, ktorá ťa baví. A že je z teba maklár. Čo, máš veľkú zásluhu na tom aj ty? Lebo si ma pri tom neľahkom prechode z povolania na povolanie podporila ako nikto. No a potom sme sa zasnúbili, ale nemal si to vôbec jednoduché, lebo som ti dala podmienky. Prvá bola, že to musí byť strašne romantické. Na originálnom mieste, samozrejme. Ale splnil si to výborne. Vybral si Bjornsonku, krásne si vyzdobil miestnosť, rozhľadal si lúpenie ruží a počkal si, kým som išla zo sprchy. A
A ty si potom na mňa v zápäti vyťahol certifikáty, aby si mi dokázal, že sú to naozaj diamanty. A vzhľadom na to, že si predtým siahol na dno svojej romantičnosti, tak si to musel zachrániť svojou povestnou vetou. Tak a teraz idem do sprchy a ty to tu uprac. Ale vyšlo to. Povedala si áno a nevyronila si ani jednu slzu. A po Björnsonke, po zasnubách sme začali plánovať už teda našu svadbu. A toto celé bolo taký náš tanec pred svadbou. A teraz vám prvýkrát zatancujeme ako novomanželia.